Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu na kanále Labko cesty. V tomto videu by som sa chcel venovať tomu, ako som nášho Marleyho učil povel k nohe. Prečo je tento povel tiež pre mňa celkom dôležitý? Lebo skrz tento povel som ho učil potom chôdzu pri nohe, takže poďme na to. Boli na to nejaké dotazy, že ako to učiť psíka do súkromných správ, tak dúfam, že toto video pomôže. Nie je to žiadna jadrová fyzika, tak poďme na to. Marley, ku mne! Ku mne! Máme psíky na druhej strane, tak uvidíme, ako nám to pôjde. Nerobíme nič, len budeme povel k nohe a pekne s pamlskom si okružím okolo nohy, dáme ho do polohy sadnúť a to je celá veda. Poď. A potom, keď už toto sa pekne naučí, stačí už len k nohe a psík pekne príde k nohe. Priamo. Tak vám ďakujem pekne za sledovanie. Ďakujem aj môjmu peknému asistentovi, Fešakovi, za super asistenciu. Ak sa vám video páčilo, budem rád za každý like, odber a zdieľanie. Poprípade mi do komentárov napíšte, či ste do svojho psíka učili nejak inak. Ahojte pri ďalšom videu.